nastaviť telo na režim najnutnejšieho prežitia, aby sa neodrezala od cenného zdroja človekohodín. Jedlo zmení na jednoduché kalórie, pôžitky z pitia kávy nahradí pragmatickým účelom, zvyšuje množstva a podľa potreby doplňa energetickými nápojmi s taurínom. Sociálny život obmedzí na pracovné telefonáty, spomedzi ľudí nechá len kolegov a klientov. Ostatní prestanú existovať. Tak, ako prestali existovať všetky moje túžby a schopnosti, ktoré priamo nesúviseli s projektmi a ich prípravou. Teraz som jasne videl, ako okolo mňa začínali pribúdať farby, ktoré predtým niekto stiahol do jednoliatých odtieňov Siberie. V sobotu ráno som si išiel konečne zabehať. Okolo jazera bolo len pár psíčkov. Zvládol som len dve koliečka, ale bežal som naplno. Dal som do toho všetko, len aby som cítil, ako každým jedným krokom ožívam. A všetky moje žily, od veľkých riečísk až po posledné kapiláry sa naplnili čerstvou, sladkou krvou. Osprchoval som sa a šiel som nakúpiť. Na trhu som ochutnal z paradajok natlačených hustou, mesitou tužinou, chuťou, farbou a vôňou neporovnateľných s čímkoľvek, čo vám dajú na cesto, keď si ráno o tretej objednávate pizzu z non-stop do nášky. Batoh som naplnil jesenou zeleninou, z ktorej ešte odpadávali zvyšky hliny. Nedal sa ani zapnúť. Zelené vňate makiev a petržlenov mi trčali spoza hlavy ako šípy spoza chrbta rodina. V malom mesiastve na rohu som sa dal obskakovať dvoma predavačkami. Presvedčili mi na kúsok z každého druhu mesa, ktorý tam mali. Hovädziu sviečkovú, mleté bravčové na polonskú omáčku, polovicu králika, kusy rebier, aj famózne telacie párky som naukladal do mrazničky. Ešte raz som sa otočil do potravín, kuchyňu som naplnil pečivom, cestovinami, kávou, olivovým olejom, čerstvými vajíčkami, mliekom, syrmi, mrazenými rybami a tenučkými kúskami španielského chamom serrano, ktoré som si rovno s tými najnaozajstnejšími paradajkami, ementálom a ešte teplou čabatou naukladal na tanier. Míňať peniaze na dobré jedlo je jeden z mála dôvodov, pre ktoré sa oplatí zarábať ich čo najviac. Moji kolegovia si kupujú autá a značkové oblečenie. Ale osobne som sa ešte neviezol v takom aute a nemal na sebe také tričko, ktoré by mi poskytli väčší zážitok ako mozzarella z talianského obchodníka na konci ulice alebo šťavnatý kus stredne prepečeného stejku. Po raniekách, ktoré sami o sebe stačili na to, aby som takmer zabudol na sklamanie zo včerajšieho pracovného večera, som značením počúval, ako kávovarom pomaly prebudláva vriaca voda. Hotovú kávu som si priniesol na balkón. Priamo z koťoka som ju nalieval do šálky položenej na bývalom nočnom stolíku. Jeho horná doska sa po mesiacoch pobytu vonku pokrútila do tvaru morských vln, lámúcich sa o pobreží. Dal som si toľko smotany, že Dano mi natiahol jednu z pagrúky a už nikdy by ma nepustil k sebe do kaviarne. Slnko bolo ešte stále nízko, nehrialo a aspoň do apríla hriadenie nezačne. Oziavali ma nohy. Ale zároveň mi bolo tak dobre, že som nemal najmenšiu chuť čokoľvek meniť na svojom súčasnom rozpočtu. Takto pred rokom by som mohol skúsiť zakričať do bytu a poprosiť bývalú priateľku, aby mi priniesla topánky alebo aspoň deku, ale ona by ma asi aj tak ignorovala. Minulý rok v septembri už bolo všetko jasné. Výlet do Tatier, ktorý nám mal pripomenúť, prečo sme vlastne spolu, sme odkladali tak dlho, až sme nakoniec už len čakali, kto sa s kým rozíde skôr. Odsťahovala sa na konci októbra. S dvoma napratanými IKEA taškami v kufri auta uviazla v zápche plnej ľudí vracajúcich sa z hrobov svojich zosnulých príbuzných. To predtým nám vydržalo skoro rok. Obaja sme tým prekonali osobný rekord v dĺžke vzťahu a po celý čas sme boli kolegovia. Pár týždňov po dušičkách som kvôli nej odišiel z agentu. Pracovné porady sa až priveľmi často končili u jedného z nás doma a nebola to ani oneskorená vášeň, ani športové ventilovanie prirodzených afektov. Boli to večery samoty v okolici, zúfale pokusy predstierať, že obaja sme pripravení ísť ďalej, silnejší a samostatnejší ako kedykoľvek predtým a tak si môžeme trúsiť zemiakové čipsy do otvorených rán.
Odvtedy sme do seba prestali narážať na rovnakých chodbách. Stretli sme sa už asi len 2 alebo 3 razy. Vždy na akciách, kde si ľudia z branže navzájom odostávajú ocenenia, alebo si premietajú reklamy a popri tom sa spoločne opijú nad švédskymi stolmi. Desiatky verejných, aj utajených, živých, aj odumretých intimných vzťahov tam intenzívne hučí vo vzduchu, ako chladnička nedbalo pootvorená uprostred letnej noci. Sotva niekoľko stoviek ľudí preťažených prácou a otupených stresom, ktorí si navzájom vyrábajú, ukrytých v spoločnej bubline. Snívajú o normálnom živote. V živote po práci, niekde vonku medzi normálnymi ľuďmi. Ale väčšina z nich si také niečo celý život nenájde čas. Dokola hľadajú a nachádzajú partnerov medzi sebou a posúvajú si ich po mnohonásobne sa križujúcich linkách. Povrchné porozumenie vzdielaní problémov, zvyšku sveta celkom nepochopiteľný, nahrádza prejavy skutočnej duševnej spriaznenosti. S Ivanou, tak sa moja bývalá priateľka volá, sme boli od začiatku pravidlom. Aj keď to chvíľu vyzeralo, a my sme v to oveľa dlhšie dúfali, že sme výnimkou, ktorá by ho potvrdzovala. Náš príbeh bol v tomto prostredí taký bežný, že počase prestal fascinovať aj nás samých. Keď sme to na jednom z posledných stretnutí pochopili, mohli sme si prestať ubližovať. Boli sme opití, boli sme blízko seba, ale domov sme šli každý svojou cestou. Neskôr sa o tom hovoril Dan. Povedal, že on skôr pochopí Feynmanové prednášky z kvantovej mechaniky, ako si ja nájdem normálnu frajerku, čo pracuje v reklame. Jediná žena, s ktorou sa poznám a nepracuje v tejto branži, je tvoja manželka, povedal som mu. Dal málo rukou a nalial z vilmošky, ktorú sme si pri príležitosti môjho definitívneho rozchodu dorážali. S výhľadom na celý víkend bez jediného pevného bodu mi napadlo, že by som mohol iba nezadovať. Niečo uvariť, poslať im na večeru, potom ísť spolu do mesta, stretnúť nejakých spoločných známych, dať si pár drinkov, rozlúčiť sa a na stanovisku taxíkov vrátiť sa každý tým svojím. Teraz, keď je všetko za nami, by to bolo úplne bezpečné. Zistil by som, ako sa má, bavili by sme sa o tom, čo číta, na čom bolo v kine, a aj by som sa pýtal na bývalých kolegov. Jediný náčik bol, že nič z toho ma vlastne nezaujíma. Bolo by jedno, aké kníh mám Ivana pri posteli. Akurát by som sa mohol nechtiac dozvedieť, kde sa tá postel momentálne nachádza. Pohnúť sa ďalej znamená zaujímať sa o ľudí, s ktorými ma spája budúcnosť. A nie minulosť. Vyslovil som polohlasom na balkóne. To si pekne povedal. Pochválil som sa. Riad som poukladal do umývačky a nikam som nevolal. Ale už len to, že som po mesiacoch zúženého videnia premýšľal nad takýmito vecami, bol ďalší dôvod veriť, že lepšie časy sa blížia a nikto, ani ja, sám im v tom nedokážem zabrániť. Ďakujem pekne, Berehu, sa spotil vlastne. Ty si tú knihu pokreslil vlastne, vlastným potom. Ale to je mojou hmotnosťou, nie tou literatúrou. Je to veľmi potrebná literatúra. Ďakujem ešte raz. Prečo čítal práve Bebe, okrem toho, že je bývalým hlasom relácie na ceste Rádia Rectime a tým pádom vie čítať a vie čítať každopádne oveľa lepšie ako ja? Preto, lebo konceptom celej tejto oficiálnej časti je, že tak ako kniha sa odohráva v prostredí Homo Asapiens, aj ľudia, ktorí budú účastní dnešného večera s výnimkou vydavateľa pána Hegera, budú z rodu Homo Asapiens. Jednak som to ja ako autor, jednak je to Bebe, ktorý momentálne je kreatívnym riaditeľom jednej z tých veľkých agentúr. Na hudbu vám bude hrať Matúš Bence, ako DJ známy pod pseudonymom Barbara Idiot, ktorý tiež si po agentúrach ako grafika a direktor svoje odkrútil. A krstným otcom, to už teraz môžem prezradiť, bude Roman Lazar. Roman Lazar, bývalý majiteľ agentúry Lazar Klosterman, čo skoro ho zavolám sem na moje miesto.
a to, čo skoro vlastne nastáva práve v tejto chvíli. Takže ja by som poprosil jednak Romana Lazara, môjho bývalého šéfa, jedného z tých, ktorý patrí do rodu Homo a Sapiens, zároveň sa tak veľmi voči Homo a Sapiens vymecil, až to agentúra strachovala. Poprosil by som aj Juraja Hegera, šéfa vydavateľstva Slovart, čo je z hodou okolností moje vydavateľstvo, respektíve môj vydavateľ. Je to jeho vydavateľstvo, ale zároveň vydalo moju knižku. A teda pomaličky pristúpime k samotnému pokresleniu tej knihy, ale na úvod by som ešte dal teda slovo pánovi Hegerovi, mi sa páči. Pánovi Hegerovi, ďakujem pekne. Som naozaj rád, že sa podarilo Radovi zorganizovať krst v takomto prostredí, v takejto zostave. Pri vchode mi povedal môj nemenovaný kolega, že keby sem padla bomba teraz, tak by slovenská reklama mala problém a možno by sa mnohým konzumentom a spotrebiteľom uľavilo na nejaký čas. Tak dúfam, že naozaj to množstvo ľudí Homo a Sapiens, ktorí sú medzi vami, je také vyvážené, aby ste sa dokázali aj baviť a neponáhľali sa preč. Myslím, že naša známosť s Radom, na to nie je tajomstvo, siaha ešte do čias Inzinu a vo všeobecnosti ten Inzin je pre mňa ako vydavateľa stále také žriedlo prekvapení a tajomstiev a dobrých správ, tak verím, že aj rado sa ukážeme ďalšou tou dobrou správou. Stále citujem z prvého rukopisu, ktorého časť mi dal prečítať, scénu, ktorá sa mi veľmi páčila, o tom, ako hlavný hrdina sa niekde na služobnej ceste na Slovensku zobudí ráno s nejakou blondínou, ktorú skončil na izbe a zobudí sa na to, ako ona stojí na zemi na jeho notebooku a váži sa. A to mi pripadalo taký pekný obraz, že som rád, že sa to rozvinulo až do tej hotovej knihy. Naozaj veľmi sa teším. Snáď by som mal povedať, že pre mňa je to príjemné jednak preto, že mám v reklame veľa kamarátov, ktorých málo vydám kvôli tomu, že žijú spôsobom, aký je popísaný v tejto knihe, a tak dúfam, že ich uvidím aspoň vďaka knihe. Aj kvôli tomu, že veľmi veľa ľudí, ktorí robia v knihách, poškulujú po reklame, lebo majú pocit, že to je podobná práca, akorát lepšie platená. A zase veľa ľudí, ktorých poznám, že robia v reklame, tak sa pozerajú na tie knihy, že jak je nám vlastne dobré, že ten stres nie je taký veľký, akorát keby tie peniaze boli lepšie. Tak písať ako reklamný človek a vydávať je to z tej mierky kompromis, ktorý nás spája. Nie je Rado jediný a verím, že vás bude stále viac. A ja len prajem Radovi, aby neľutoval, že práve Slovart je jeho vydavateľstvom. Budeme sa snažiť, aby to tak bolo. A aby tá druhá kniha a tretia kniha zdvojnásobovali predané kusy, lebo to je to, čo sa patrí dobrého autora. A môže to byť ASAP. Asi ideme krstiť, čak? Ja by som vlastne ešte pred tým, ako sa pustíme k samotnému krstu, chcel privítať Michala Rafaja. To je Michal Rafaj je nie len majiteľom a autorom a spoluautorom značky Popular, ale hlavne je autorom obálky knihy, ktorá je podľa mňa v mnohých ohľadoch lepšia ako samotná kniha. A úžasné je to, že on tú obálku poslal, že takúto obálku by som si navrhoval. A ja si hovorím, že to je úžasná metafora, ten človek to proste prečítal a úplne to vystihol. A potom povedal o tri, že on to ešte aj neprečítal. Nedočítal, áno. Akože on to vystihol po polovici, prosím vás. A dneska potom napísali sme, že tá metafora akvária sa objavuje až príliš často. A Michal to vydal po polovici. To je úžasné. Takže Mišo je autorom obálky a okrem toho je autorom aj limitované edície tričiek Homo a Sapiens, ktoré sa budú tu dneska priamo z jeho rúk predávať. Čiže ak chcete mať vlastné tričko, ktorého vyšlo iba 25 kusov, tak
dneska je tá šanca a iba dneska. No dobre, teraz už teda by som... alebo priestor, kde mám poďakovať všetkým, ktorí sa o to zaslúžili teraz. V tom prípade by som ho rád využil. Chcel by som poďakovať v prvom rade svojej rodine, čo obnáša moju manželku Barboru, ktorá tu sedí. Za jej nebeldičnú trpezlivosť a za spôsob, akým tých 8 mesiacov, keď som ja chodil domov z prenajatej kancelárie, oveľa nervóznejší, ako keď som chodil z práce. Tak to je veľká zásluha na tejto samotné. To sú tie ženy, ktoré stojí za tými ľudí, ktorí potom niečo napísali. A okrem toho chcem samozrejme poďakovať aj zvyšku svojej obrovskej rodiny, ktorá je tu neprítomná. Chcem poďakovať samozrejme vydavateľovi, bez ktorého pomoci by som tú knihu v živote asi nedokončil. A chcem poďakovať všetkým tým, ktorí sa nejakým spôsobom o tú knihu zaslúžili. V prvom rade tiež kaviárňam, ktoré ma mnoho inšpirovali, či už to je kaviára Nech sa páči, alebo je to kaviáreň Saint-Germain a niekoľko ďalších. Tým pádom v tomto poďakovaní sa musia nájsť všetci tí, ktorých som priamo nespomenul, ale je to určené aj im. A už teraz sa dám slovo Romanovi Lazarovi a prejdeme k samotnému krstu. Roman. Ja som si niečo pripravil, ale ja myslím, že zase ako je to ja nebudem sa vyjadrovať ku knižke, ale na to ešte určite budeme o nej veľa čítať a počuť, ale je naozaj veľmi dobrá. A čítal som ju ráno, áno, no, včera o 3:00 som ju dočítal ráno. A ja som v poslednom čase tak veľmi rád, keď sa možno aj to tým vekom asi už, keď sa dosviem, že niekto môže zná, nejaký môže známy, nebo tak môj kolega bývalý, dosiahne nejaký úspech, tak mám z toho veľkú radosť. A Rado mi urobil radosť až trikrát. Prvýkrát, keď som sa dozvedel, že vydal knihu. Potom, keď som si prečítal. A nakoniec, keď ma pozval sem, aby som ju pokrstil. Takže som naozaj veľmi rád a ďakujem ti veľmi za knihu. Ja by som teraz odozdal krstnému otcovi Romanovi Lazarovi samotnú knihu a aj samotné krstiace médium, ktorým, aby to bolo úplne v téme tých homo a sapiens, budeme krstiť očnými kvapkami. Nech sa ti páči. To lepšie. Asi manžel. Poprosím skúsenejších, aby to... Juraj presne vie, že ja sa tam mám. Takže idem na to. Nesne hodnotí úplne. Nie, tak krsti. Tak, áno, nech sa ti darí. A nechaj mi pár papier. Ďakujem. Tým považujem knihu za pokrstenú. Toto je koniec oficiálneho programu. Nech sa páči, špric apéro na bare, catering v štýle homo a sapiens na klavíri. Bavte sa do večera, ako pôjde si knižky alebo trička, ako sa vám chce. Kto chce podpísať alebo venovať, nech sa páči, nech sa obráti na hocikoho z prítomníka. A ešte bude. Môžeme takú technickú poznámku, prosím vás, tie knižky tu budú do 9. Takže ak si naozaj chcete niekto kúpiť, aby sa podpísali, tak si podľa možnosti kúpte teraz, lebo keď pôjde posledný človek preč, tak je možné, že tu už nebudú knižky. A sa rozprávka. Ďakujem. Michal? A trička tu budú určitá 15 minút, takže... Ja tu budem do rána. Matúš nám bude hrať. Myslím ťa, ukážeš mi to tričko na kameru?